Ahojte, idem vám dnes predstaviť svoje magnetické adventné kalendáre. A ja osobne som z nich nadšená, pretože podľa mňa vyzerajú úžasne. A v podstate ide o magnetický kalendár, kde tie jednotlivé dni si budete odratávať pomocou magnetiek. A viac menej si vyberáte z 3 farieb, červená, modrá alebo tmavo-zelená, ako v tomto prípade. A opäť, máte tu niekoľko možností, ako tie dni odratávať. Buď budete ísť podľa poradia od 1 do 24, buď ich budete dávať na ten kalendár, alebo naopak odoberať, buď ich rozhádžete, ako to mám ja v tomto prípade, alebo necháte dieťatko, nech si ten daný deň vybere nejaký obrázok, ktorý sa mu zrovna páči. Následne, viac menej k tomu máte aj takéto nálepky, kde je 24 nálepiek, presne tie obrázky, ktoré sú na adventnom kalendári a ty už môžete opäť využiť podľa vlastnej fantázii. Trebárs môžete nalepiť na sladkosť daného dňa, alebo ak máte nejaký iný darček, alebo čokoľvek iné, pretože ešte k tomu dostávate aj takéto kartičky vo veľkosti A6, ktoré slúžia na to, že tu si môžete napísať nejakú aktivitku, ktorú daný deň máte urobiť, alebo tam dáte nejakú indíciu, keď ste schovali sladkosť doma v byte, v dome a napíšte tomu dieťatku, že kde sa to nachádza, aby bola zábava, aby to nebolo také jednoduché, že proste otvorím okienko a hneď si zoberiem nejakú sladkosť, ale poďme sa hrať. Môžete tam dať nejakú logickú hádanku, keď sa učí abecedu, tak niečo prečítať, alebo matematiku niečo spočítať, naozaj je to na vás. Takisto si viete kartičky vložiť do obálok a označiť práve týmito nálepkami. A jednoducho, keď zložím nejaké okienko, nájdem obrázok, potom s dieťatkom hľadáte danú dennú aktivitku alebo sladkosť a tak ďalej. Takže, ja sa teším, ja som zvedavá, či sa vám budú kalendár naozaj páčiť tak isto naživo ako mne. A ja ich idem teda nahodiť na e-shop.